Byť najlepším. Páni, nádherný tail whip. No, vidím, že sa vyznáš. Má svoje výhody. Podpíšete sa mi? Z celého srdca. Chceš hrať poker proti mne? Striptizový. Ale niektorí nedokážu zniesť prehru. 45. A sada pa kľúčov. Nebol len špičkový skateboardista. Bol to zlodej. Vtierka Castle. Dnes o 21.40 na Jojke.